Uplynulý víkend znamenal pre väčšinu slovenských rybárov začiatok novej sezóny. Rybárskymi pretekmi na odstavenom ramene Hronu sa začala sezóna aj pre žiarskych rybárov. Súťaže sa zúčastnilo 126 rybárov a nie len z miestneho rybárskeho zväzu. Príjemné nedeľné dopoludne pritiahlo k ramenu Hronu aj žiarčanov nerybárov. Mnohých prilákali aj rybie špeciality. Stretli sme sa na tradičných rybárskych pretekoch, ktoré sú predzvesťou začiatku rybárskej sezóny, ktorá začína na odstavnom ramene Hrona 15. mája, čiže je to o pár dní. Súťažilo sa klasickým spôsobom. Loví sa v podstate a boduje kapor, kde je miera kapra 40 cm a boduje sa tak, že sa meria úlovok a každý 1 cm je bod do súťaže. Nie všetky kapre skončili v rybárskych brašniach. Pretekári mali nárok na jednu ulovenú rybu. Miestna žiarska organizácia Slovenského rybárskeho zväzu obhospodaruje 5 rybníkov na území okresu. Členovia zväzu ale môžu loviť aj v povodí Hronu. Povolenky platia aj v pstruhových vodách, teda v prítokoch rieky Hron. Tento rok sme pripravení na sezónu, čo sa týka zarybnenia na úrovni vlaňajšieho roku. Záleží to od naplnenia rozpočtu podľa toho, koľko členov si zakúpi členské známky a povolenky, ale to zarybňovanie sa pohybuje, poviem, v 100 000 korunách, nebudem hovoriť presné číslo, lebo ešte nie je uzavreté, ale myslím, že naši rybári sú spokojní vzhľadom na to, že prehľady o úlovkoch ukázali, že peniaze, ktoré sme vložili do vody, sa vrátili v bohatých úlovkoch v minulej sezóne a pevne verím, že tomu bude aj toho roku tak. Miestna organizácia má k dnešnému dňu registrovaných 690 členov a 51 mládežníkov. 97 detí navštevuje rybárske záujmové krúžky. Nedeľné preteky s prehľadom vyhral Michal Michela.